predstavujem Michal Olšo, človek, bez ktorého by sa vôbec meeting číslo 2 vôbec neorganizoval, či už zvukovo, svetelne, plus Partizan a tak ďalej. Veľká vďaka jemu, to poviem na rovinu všetkými. Teraz, predstavujem vám takisto ortodoxný Slavo C, myslím si, že na Slovensku už dosť známy. Chalani, takto v prvom rade, Michal, ako by si definoval tvoj pohľad a celkové vnímanie toho, že sa takýto event organizuje, že sa tu stretne okolo 40 DJ-ov a ty zabezpečuješ nám celkové dianie, ako to celé vlastne prebieha. Prečo to robíš vlastne? Prečo to robím, lebo to proste celý meeting ako taký vznikol predtým a jednoducho to pár dňotka po mne zanechala strašne veľké emócie a proste celkovo tento event má niečo do seba. Keďže sa venujem tomu aj ja, tak pre mňa je to veľká čest vôbec a takisto veľká vďaka, že vôbec som mohol sa podielať na tomto práve takomto evente. Ty ako vnímaš meeting? Ja vnímam meeting a stretnutie DJ-ov, ktorí tu majú dosť veľkú pozíciu na tejto scéne, alebo niečo znamenujú, niečo dokázali, vedia uplniť svojou hudbou dosť veľa ľudí. Hlavne hrajú nekomerčnú muziku, žiaden mainstream a majú čo na sebe. Fast Box spája v budúcom čase, vlastne už aj v minulom, že sa konal vlastne Clubreverse v Pezniku na Vinobrane. Bude aj tento rok Clubreverse, vlastne ročník 2013. Čo ste pripravili pre návštevníkov a ako by ste ich vlastne inšpirovali k tomu, aby vlastne vôbec navštevili tento event, že ty sa podieľaš na zostave line-upu? O čom sú tie vaše dohody, kto čo má na starosti? Takže Clubreverse po prvom ročníku nabral troška iný smer a mená, ktoré sa tam aj vyskytli, boli vám vlastne ukážkou toho, že dá sa robiť takáto halová akcia stredného rázu aj bez komerčných mien. Celé to bolo som už na tom, že chcel sme dať šancu DJom, ktorí sú známi buď lokálni alebo aj celoslovenskí a nehrajú mainstream, že dá sa takáto akcia spraviť aj bez komerčných mien a prišlo to. Môžem len prezradiť line-up, bude tam Tomin, ďalej Jano Klama, ktorý je známy aj ako JT Peak, ďalej starý harcovník Papi, Mišo Griny a Sižiek Marty Fish. Následne po tejto party bude After Party, kde bude Kafu, ja a ešte jedno veto, ktoré sa ešte rozhodne. Tak v podstate tento Clubreverse je hlavne o tej kvalite. Hlavne event, ktorý nie je vidno len tak, čo sa týka pre návštevníkov, nielen že hudobne, ale aj vizuálne, troška spestri celé to dianie. Chceme v podstate viac menej dotiahnuť a dať tým ľuďom tie emócie, aby mali z toho undergroundového hľadiska pocit, že ako sú niekde na európskej ešte vyššej úrovni, v podstate ako sú hociaké iné akcie na Slovensku. Ešte úplne to najlepšie vlastne, kedy sa Clubreverse bude konať. Clubreverse sa uskutoční počas Pezinského Vinobrania z 20. septembra, kedy v podstate v Pezinku myslím, že neskutočne veľa ľudí a my práve vychytíme týmto smerom v podstate aj to, že ľudia sú blízko aj k takéto hudbe. Prečo by mali ľudia navštíviť mýtnik na budúci rok 2014, vlastne tretí ročník? Môžu tu hlavne počuť inú muziku, ako je prezentovaná v médiách bez nejakej nafokutej promobobliny. Tí, čo sa tu prihlásia alebo budú sa registrovať, môžu si tu zahrať, uvidia, ako sa hrá úplne inak spontánne, bez nejakých odskazov alebo nejakých príkazov. Proste spontánne tu hrať, hlavne gramofóny, prehrávače. Môžu zažiť atmosféru, porozprávať sa, nabrať nejaké skúsenosti, vedomosti po teoretickej stránke, rozprávať sa s producentmi, ako je, dajme tomu Keče, Tlama, s ľuďmi, ako sú Benko, ktorí sú skúsení a tak ďalej. Ja by som povedal, že v podstate celý meeting rastie veľmi rýchlo a kvalitatívne hlavne a
čo by mali návštevníci určite. Tá spojitosť medzi DJmi a undergroundové scény v podstate pre mňa ako osoba, keď som začal podať v tomto smere, tak tie v podstate kontakty, známosti, jednoducho, že sa spoznávame, tak to posúva o mnoho ďalej. Dobre, ďakujeme. Ďakujem aj ja. Ďakujem. No, slavo sa, Michal Lošo.